Čauko, kakauko, sorry za tú kvalitu, nuž, som lepšie nezohnal. Dneska ideme hrať novú hru menom Free Fire Tournament. Ideme ju hrať. Ale ne, no proste, vyberieme si panáčika. Panáčika, nejaký nový, nejaký smrt, nejaký nový. No a proste vyberieme si panáčika a ideme s ním hrať, takže ples, spring, ideme sem, dobre. Ono to je plné. Dobre, musíme nájsť niečo neplné, niečo také suché, také neplné. Ježišmaria, tam radšej ani nejdem. Ty? Warping, dešový. Jo, ideme hrať, no konečne. No, ideme hrať. Niečo podobné ste videli asi v ďalších. Jaj, to som nezverejnil. Niekedy to ideme hrať. No ja som taký zasratý. No nič, ideme na to. Ja to sú so mnou. Ja viem, a ešte krajší budem. Idem pohľadať nejaké vecičky. Takže túto hru akože urobil môjho kamaráta, môjho bratranca. Kamarát, on žije v Nemecku kde a že vraj toto urobil jeho otec. Dúfam, že to bude prča. Júru hore! Oh my god! Ideme jazdiť na kočuliach. Bože môj! Au! Stopa! Ja... To ma zase zabil. Konečne? Dobre. Kokšo, že sme našli nejaký server. Ja musím hoďať, nepočuť to. Aha, už to počuť, okej. Neviem, aká sa nám zhudili. Dobre. To má 97 metrov je odo mňa, 99 odo mňa vlajka. Je to vlajka. Doriti! Asi sa vrátim. No Julia, ja som letel. Dobre, teraz padáme. Ideme pre tú žltú vlajku. Niečím si program, ale to nevadí! Dobre, bežím. Mám ťa kryť, možno niekedy v budúcnosti. To vlajka sa do mňa stráca. Jo, je znovu. Au. Kto si zabil? Čo som komu robil? Veď som ani nikoho netrápil. Ne. Chcem skapať. No nič, idem dole. Dobre, ideme naspäť. Život, jo, máme život. Čo? Počkaj, dúfam, že ma to nevpustne. Okej, to si... Rýchlo preč. Teraz pôjdeme pekne do... Fuje, nevytušujem sa mu. Ozaj, fakt sorry za tú kontrolu, tak ale lepšiu som nezohnala. Neviem, ak viete, tak mi napíšte do komentárov, jak spustiť tú onú hovadinu. Ježišmaria, ako sa to
viete, tak mi poradte, ako spustiť, aby vám to točilo z počítača, hej. Akože viem, že som to už raz urobil, ale už neviem, ako sakra, hore sa nedá ísť, čo? No nič, neviem, ako sa ide hore. No ak teda viete, tak napíšte mi do komentárov, ako sa to robí. No a ja by som potom vylepšil tú kontrolu, takže ak viete, tak napíšte do komentárov. Ja som tam! Počuli ste to zvuk? Nie. Ja viem lietať. Dobre, takže tu sa objavuje náš... Akože Šimon, teraz som si... Akože Šimon, doriti, prestaňte s tým zvukom. Čekaj. Ne, toto som nechcel robiť. Setting... Screen... Aha, 6 voľme. Šimon. Toto... Teraz som si... No, Kordík, ty Kordík. Takže Kordík už vie, kto... Čo myslím, a kto som ja. Kordík vie, že ja som Nerolswald a... Ja s Kordíkom chodím do triedy, takže chcel som sa opýtať... Šimon, ty si fakt sprostý. Teraz toto vravím, že neviem zohnať tú grafiku a ty mi budeš písať, čo robím. Neviem, čo si mi tam napísal, Tomáš mi to pravil, ale neviem, čo si mi tam robil za debiliny, takže by som chcel v pondelok alebo v útorok vedieť, že čo robíš. Čo som ti spravil zase, he? Sa upokoj. Srandy musia byť. Koľko ja viem lietať a strieľať. Ja chcem byť hore. Počkej, tu by mali byť... Nevadí. Dobre, už by sme mali niekoho zabiť fakt, lebo tu len lietame a skáčeme a... Jo, sme tam! Mám to! One, skápeš, už skápeš. Mám ťa. My sme naraz spadli. Sme taký... Chance hero load. Dobre, toto máme byť my. Fuj, taký špatný som nikdy nebol. A toto je čo za zbraň? Čo ona robí? Počkaj, ne, ja si beriem túto a... Ja by som chcel toto. Počkaj, 10, 101 ST a toto je ST, či... To je jedno. Jo, free zbrane! Dobre, ideme na to. Máme lepšiu zbraň, tak ideme ju vyskúšať. Je fakt lepšia. Dobre, tak ideme sa šúchať, ideme na lade. Tá zbraň mi dala nejakú schopnosť, tak nedala. Počkaj, ak tam bude červená, tak je tam niekto zlý. Yeah! Ale no! Jo, ja že už mám 35. Ale mali by sme si zahrať asi pôvodnú. Au. Ale... No, mali by sme si... Ty kokos. To čo má byť? No, mali by sme si zahrať akože pôvodnú časť, ale tá sa mi teraz nechce zapínať. Ty kokos, neviem, nejakú nádcha ma chytá. No nič. Musíme ísť k lekárovi. Ten smraďoch. Dobre, takže... Ja sa s vami lúčim. O chvíľu pridám ďalšie. No, o chvíľu. Zajtra, alebo kedy pridám nové video. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, aj keď bez grafiky dobrej. A tak, ale... Dajte like, inak tento vojačík. What the hell? Inak. Dobre, aha, ne. Inak tento vojačík bude smutný. Veľmi. A teda tento vojačík bude z neho toto a nebude mať túto zbraň, ale bude mať túto zbraň, takže ak chcete, aby takto vypadal, dajte koment, že fuj špatný. Ty kokos to jak bolo. No, to je ak chcete. Wow, stačí ho podržať. Ne.
cancel. Dobre. Teda, ak chcete, aby bol takýto, tak dajte koment. Ak chcete, aby bol takýto, alebo takýto, tak dajte like. Takže ja sa s vami lúčim a čubes,